Tak prvú tretinu sme začali pomerne solidne, dobre sme kombinovali, len sme boli pomaly v koncovke, musíme ju zrýchliť, aby sme boli úspešní, aby sme tie šance vedeli premeniať. Druhú tretinu sme polavili, tam nás aj super prestrieľal, ale v závere tej druhej tretiny sme zlepšili hru, otočili výsledok. Čo sa týka tretej tretiny, špatný úvod, lepší skoro záver, škoda toho zbytočného vylúčenia v závere, kde sme dovolili superovi sa dotiahnuť na jednogólový rozdiel. Super tam mal šancu na vyrovnanie, brankár nás tam v závere podržal, tak spokojní sme s víťazstvom. Stále je to zlepšie, tak ako som povedal, musíme zrýchliť kombináciu, rýchlejšie si musíme posúvať ten puk, hru bez puku musíme zlepšiť, tam je to statické a zvýšiť početnosť streľby a zvýšiť agresivitu v krajných pásmach, čiže v útočnom pred bránou, takisto v obrannom pásme. Veľmi špatný zápas. Je tu strašná atmosféra komorná, ťažko je aj namotivovať sa, človek aj chce, ale vyhrali sme, stačí sa pozrieť dneska len na výsledok, poučiť sa, ale ako hovorím, že tento zápas nám veľmi pozitívne veci asi neukázal. Ja si myslím, že tú atmosférou a hovorím, že ťažko sme sa dostávali do zápasu a potom tam bolo zranenie, dlho sa nehralo a tak dali sme góly a boli sme vo vedení, čo bolo dobre. Nepustili sme výsledok, takže treba v tom pokračovať. Tak bol to taký utrapený bojovný zápas, kde sa rozhodlo vlastne až ku koncu našim gólom v oslavení, kedy sa nám podarilo prevážiť tú našu miernu prevahu v náš prospech. Ku koncu ešte v závere sa zdramatizoval zápas vlastne našim oslavením, ale už sme si tento zápas nenechali ujsť. Tak rozhodlo to naše oslabenie, jak sme dokázal Ruža ujsť a zakončil ten nájazd. To bol ten rozhodujúci moment podľa mňa v dnešnom zápase. Ešte máme pred sebou prípravu, kde doladíme tieto nedostatky počas tréningového procesu, lebo vlastne iba sa spoznávame s chlapcami a dávame sa dokopy. Takže to všetko ešte iba príde. Tak stretnutie bolo také rozharané na začiatku, ľad bol taký trošku skákavý, taký divný, nezačali sme moc dobre. A myslím si, že sme mali naviac v dnešnom zápase, sme si to nehádzali, jak sme mali. No tak bol to taký typický prípravný zápas, veľa sa bojovalo, moc šanci sa nepremenilo. Akurát čo môžeme vyzdvihnúť, tak presilovky hráme celkom dobre. Dohodou na buli sme sa dohodli so Sušom, aby mi to hodil do stredu, mi to hodil a som musel.